Back forward is Noah Ta'amu. He plays with Edmonton in the Western Hockey League. Here's the first shot, rebound, they score! Oliver Ojagani off the second chance for the first shot of the game from Slovakia has tied it at 1. Right off the rebound as this puck goes off the right. Tarashka, Bernad back up top. Gollier moves it over one-timer, they score! Power play goal for Slovakia. Škrenko s Adamom Nemcom, v pravom kruhu je Dubravík, k nemu sa ale puk zatiaľ nedostal, ale Tomáš Škrenko využíva presilovú hru, 3 minúty a 55 sekúnd pred koncom riadneho hracieho času. Znižujeme na 2-6. Bližňák, jeho vhádzovania boli veľmi dôležité v presilovkách počas kariéry. Adam Gollier s priestorom na modrej čiare, Gollier páli a dáva gól! Vyrovnané 1-1. Mladý muž v zostave Trenčína Adam Gollier si nakorčuloval do ideálneho priestoru a zakončil nechytateľne prvý gól tohto mladíka v seniorskom týme Dukly Trenčín. Gollierovo roztiahnutie a následne možnosť Jadon Tašenov a jeho zakončenie, ktoré predsa len prepadlo do siete. Rozhodca pôjde skúmať video, ako naznačil Bota a Grocha, teda jedného útočníka, jedného beka, dôležitých a pevných členov svojej zostavy. Toto je možnosť, do ktorej sa dostáva Phil Verony, ktorý bol faulovaný, ale napriek tomu puk prestrčil pomedzi betóny Denisa Godlu. Minimálne ukázal do bránky rozhodca. Budú tam aj tresty. Jeho snaha strelu pomedzi nohy. Teraz sa ale sústreďme na túto situáciu, po ktorej Trenčania môžu vyrovnať. Adam Gollier aj tak koná. Vedenie, ktoré nevydržalo od Sorgoňom ani pol minútu. Puk vôbec ideálne. Belleriu. Gollier. Veronyho bomba. Rovno ponad rameno. Využitá presilovka v Trenčíne 1-1. Phil Verony prestrelil všetko, čo mu stálo v ceste. Tradične v pozícii praváka strelca Dešeno. Vymenil si puk práve s Gollierom, prichádza aj koncovka, ten puk predsa len prepadol, v predbránkovom priestore sa pretlačil Filibál. Tak dvojgolový strelec aj na trenčianskej strane. Keď Dom využil odraz mantinelu a Dešeno si vymieňa puk zálom, finálna prihrávka na Golliera a Gollier strieľa gól na 2-0. Ale znova mám pocit, že tento muž Finky Via ho dobre videl na túto strelu. Napriek tomu. Ale okamžite tam išiel ako tretí hráč a teraz Trenčín sa môže usadiť v útočnom pásme. Veronyho zakončenie, ktoré je gólové. Po tom, čo mu nabil Gollier, sa Dukla dostáva Trenčína v dnešnom zápase do vedenia. Ale naskočil zo 67 Varga, takže Michalovce dostriedali svoj štvrtý útok, musia sa ale brániť. Dešeno, príležitosť a je to gól! 1-2. Mladučký Gollier dáva svoj štvrtý gól. Gollier musí to skúsiť, Gadžiev reaguje betónom, ďalšia jeho robota, napokon je znížené, Švec 2-3. Už som vyriekol sú.